Práve včera, teda myslím tým piatok, nám Mikuláš rozsvietil na námestí vianočný stromček a samozrejme ozdoby po uliciach. A mám hneď pre vás, respektíve pre Mikuláša, otázku od našich detí, teda od detí zo základnej školy, že či by Mikuláš do budúcich rokov nemohol doniesť viac vianočných ozdôb do ulic. A teda, že si deti dokonca všimli, že ich je z roka na rok menej, teda neviem, či sa kazia, ale teda je to otázka pre Mikuláša a tým pádom pre vás. To som veľmi rád, že sú také vnímavé, pretože oni sú také bezprostredné a povedia to, čo skutočne je pravdou. Ale na rozdiel od nás dospelých. Ale musím povedať, áno, je to pravda, všimli si dobre. My tento rok som dal za úlohu na správe majetku, aby presne sa zosumarizoval stav tých vianočných ozdôb, pretože nejaké, ktoré boli aj nakúpené a sú už neopraviteľné, pretože sú to také sériové výrobky a sú neopraviteľné, tak aby boli vyradené a eventuálne, aby sme vedeli, koľko ich chýba. Niektoré bývajú niekedy teda aj opraviteľné, záleží teda od výrobcu a od kvality toho, tej vianočnej ozdoby. Takže budú tie, ktoré sú opraviteľné, budú doplnené a tie, ktoré sú neopraviteľné, budú doplnené. Takže zatiaľ tú informáciu mi sumarizujú. Pokiaľ tie ozdoby budú rozsvietené, uvidíme, koľko ich bude. Budem vedieť, koľko treba dokúpiť a budem sa snažiť, alebo teda takú úlohu som vydal bez ohľadu na túto otázku, aby boli doplnené, pokiaľ bude možné, aby trošku bola aj taká kompatibilná tá výzdoba, aby to neboli úplne iné typy výzdob, ktoré by spolu nejakým spôsobom nevadili. Takže všimli si dobre, ďakujem za tú pozornosť, ale tento problém sme už riešili zhruba asi pred nejakými 14 dňami, keď to bolo také aktuálne, keď sa dávala objednávka na zavesenie vianočných ozdôb. Skutočne bolo zistené, že ich nie je toľko a aj tie dôvody, o ktorých som hovoril, že prečo ich nie je toľko. Takže dokúpime, pokiaľ budeme mať, alebo teda aspoň približne rovnaké. Dúfam, že zoženieme podobné nejaké tie vianočné výzdoby a že ešte v tomto čase pred Vianocami budú k dostaniu. Ale myslím si, že by nemal byť s tým problém. No a viete aspoň povedať tejto chvíli, koľko ste sa rozhodli do toho investovať? A hlavne, že to je naviac. Teda. Jednoducho neviem vám povedať. Vychádza tam asi, že 10 z tých, ktoré mám v evidencii, pravdepodobne tých ozdôb, ja neviem, či sú to kométy, alebo domčeky, zvončeky. 10 tých ozdôb jednoducho vyzerá tak, že nie je možné ich už opraviť. Takže minimálne tých 10 sa dokúpi. A s tým, že máme aj nejaké požiadavky z minulých rokov na doplnenie v niektorých častiach, tak určite, že by sme doplnili minimálne, alebo teda dokúpili by sme raz toľko, ako ich chýba. Za prvé, aby sme mali do rezervy, aby sme mohli doplniť tam, kde treba a postupne, aby sme mohli aj rozširovať tú vianočnú výzdobu. Pretože treba povedať, keď sa vrátim trošku do histórie, tak za prvé evidencia tých vianočných výzdob bola taká trošku divná a masívne sa nakúpili až v druhom volebnom období. V prvom sa niečo kúpilo. V druhom volebnom sa doplnila tá výzdoba, včetne centrálnej zóny. Takže a vtedy ja už som mal takú predstavu, že aby sme ten počet tých ozdob alebo tej výzdoby, aby sme nemali z roka na rok nejakú chudobnejšiu, ale skôr aby sme ju postupne dokupovali. Tak preto som dal aj tú úlohu na správe majetku, aby zosumarizovali, aký ten stav. A zistili teda presne oproti tým žiakom, ktorí si len tak od oka zistili presne, o koľko je menej a nahradíme ju, doplníme ju a ešte by sme to chceli rozšíriť. Dúfam, že tento rok to stihneme. Nie je to nejaká svetoborná vec, len aby to bolo niekde predajné a aby sme to mohli kúpiť.